Vedeli ste, že zázvor je jedným z najdôležitejších prostriedkov pre oddych? Zázvor je ďalej aj antispazmatikum, to znamená, že pokiaľ vypijete jednu šálku čaju, tak až na 12 hodín dokáže upokojiť v tele všetky napäté orgány, všetky napäté tkanivá a všetky napäté svaly. Účinkuje ešte skôr ako akékoľvek nervové tonikum a ubezpečuje telo, že sa nemá čoho obávať a že je všetko v tom najlepšom poriadku. Takisto pomáha uľavovať od veľkej bolesti hlavy, čiže zneutralizuje tú bolesť a zároveň pomáha vyplavovať aj kyselinu mliečnu, ktorá sa uvoľňuje zo svalov. Nielen pri cvičení, ale uvoľňuje sa taktiež, keď sme v dlhodobom strese. Obsahuje taktiež vyše 60 stopových prvkov, vyše 30 aminokyselín a vyše 500 koenzymov a enzymov. Má antibakteriálne, antivírusové a antiparazitálne vlastnosti a práve týmto sa zapisuje medzi jednotky, ktoré sú výnimočné, liečivé na ľudské telo. Uvoľňuje telo emočne aj duševne, navodzuje takú rovnováhu, pokiaľ ho pijeme pravidelne. To znamená, pokiaľ vás trápia nejaké ťažkosti, ktoré chcete vyriešiť, zaraďte do svojho jedálnička pitie zázvoru. Čiže ak vás trápia tieto ťažkosti, zaraďte každý deň do svojho jedálnička zázvor, ako napríklad bolesti hlavy, rôzne napätia svalov, svalové krče, rôzne tyky, cysty, bolesti, akéhokoľvek druhu bolesti, samozrejme také tie čo sa týka žalúdku, dutín, rôzne žlčníkové krče, keď máte podráždený žalúdok, rôzne potravinové alergie, keď máte deficit minerálov, keď máte krče v hrubom čreve, napríklad zvýšený cholesterol, keď máte nejaké ťažkosti so spánkom, keď máte mozgovú hmlu, alebo trpíte nejakou chronickou nevoľnosťou, máte hnačku napríklad, zápaly dutín, zápaly alebo ťažkosti s čelustným kĺbom, keď potrebujete napríklad prekrviť končatiny, keď sa potrebujete zahriať, hej, tak na toto všetko proste zázvor pôsobí veľmi, veľmi efektívne, pokiaľ ho správne použijeme. Verím, že tieto informácie vám pomohli. A pokiaľ predsa nie, tak sa kľudne objednajte na konzultáciu alebo si zajednajte u mňa vypracovanie 9-dňového protokolu, ktorý je šitý na mieru a dokáže vás zbaviť všetkých zdravotných ťažkostí, ale samozrejme pod jednou podmienkou, pokiaľ ho dodržíte. Taktiež môžete nastúpiť do 7-mesačného liečebného programu, ktorý vás zbaví a očistí vaše telo od všetkých nánosov, toxicity, vírusov a baktérií. Samozrejme, je tam potrebná zmena životosprávy a popri tom môžete mať nastavený aj ten svoj protokol šitý na mieru. Takže pokiaľ vás to zaujíma, ozvite sa mi, zavolajte mi na telefónne číslo, dáme si konzultáciu a všetko vysvetlím presne tak, aby ste sa na tej svojej ceste uzdravenia čo najrýchlejšie dostali k výsledkom. No a pokiaľ sa vám páči môj obsah, nezabudnite ho zdieľať, lajkovať, dajte odber a nezabudnite si ho uložiť, aby ste sa k týmto informáciám mohli opäť vrátiť, keď to budete potrebovať. Ahojte.